A to nemá nikto tam iný obhospodarovať ako my. Tak super, tak to už je také ako rodina v dome. Ale áno, aj ľudia sa perfektne menia. A tí chlapi sa tam dokopí a všetko vlastne menia spolu. Taká partia. Ako... Mm-hmm. Akože ja som v takom štádiu, ja som vždy chcela ísť do domu. To som brala ako prechodnú stanicu. A keď sa nepredá, nepredá. Ja som keď sa predá, tak viem, že mám ísť. Môžem, my sme odem. Tak poza mňa, no, tak. Tak. Vidíte, ako dobro, alo? Dobre, ja čo vedem, ty? Pocíte dobre? Dáko, sú ticho. No, podľa mňa to vám dávajú znamenie, aby ste to nepredávala, že už budú dobrí. Či? Netuším. Oni sú dobrí. No, čo sa stalo v piatok?